Takže je mi to veľmi nepríjemné. toto je kyslá, no. Super. Toto som ja, asi tak okolo, koľko je kyslých hodín? 4. No, za 5 minút budú 4 ráno. Už sme chceli opastovať čordou 3-krát, iba raz sa nám to podarilo a to tak z polovice. Do ucha. Do ucha, no, do ušťa. Teraz ideme opastovať znova a už sa nám to musí podariť. Ináč ma jebne kladivom. Takže Mission Impossible. Počkaj, ukazujeme pán Pasta. Kyslá bude držať pán Pastu. Ty budeš kameraman, Kyslý? To je jedno. Pán Pasta. Jo, hej. Ja chcem byť pán Pasta. Takže kameramanovi Kyslávi to dávam. Daj mi to. Ďakujem. Teraz ideme akože akcia Like Shadows. Čakaj. Môžeme ísť. Teraz sa vyprdme, keď nedáme. Ale, videl som si na školu. Môžeme ísť. Dobre. Nevrskalo tak minule. Poď. Tam je závodné svetlo. Zabudol sa. No co naopak? Čas vkradnú, ty si ho máš ho natočené. Neviem, ja som sa tým natáčal. Je taký káro. Ja ho neviem, vyjebem.